Toto video pozeráte, lebo chcete vedieť, ako zvýšiť dosah vašich príspevkov na Facebooku. Prezradím vám v ňom, ako Michal Kopecký oslovil 187 488 potenciálnych klientov cez Facebook bez toho, aby investoval jediné euro do reklamy. Zapnite si zvuk a zoberte si do ruky pero. Budete ho potrebovať, aby ste si mohli robiť poznámky. Dobrý deň, volám sa Peter Čelko, som zakladateľom webu www.namaximum.eu. Expert na predaj a zakladateľ najpopulárnejšieho blogu o predaji Martin Mažárom mi povedal: na základe Peťových odporúčaní sme začali plánovať príspevky. Len vďaka takémuto detailu naše príspevky za mesiac videlo 48% viac ľudí. Mám rád, keď malé zmeny prinášajú obrovské výsledky. Ako sa mi to podarilo aj napriek tomu, že priemerný organický, rozumie neplatený dosah príspevkov je podľa Ogilvy Social len 6%? Faktom je, že priemerný organický dosah vašich Facebook stránok neustále klesá. Je to spôsobené tým, že na Facebooku je prebytok obsahu. Keby vám Facebook ukazoval všetky stránky vašich kamarátov a stránok, ktorým ste dali like, tak by ste sa zbláznili. Preto Facebook na základe špeciálneho vzorca vyberá, ktorý obsah vám zobrazí a ktorý nie. Platí pravidlo, že zobrazuje len ten najpopulárnejší obsah. Ako ho však nájsť? Nebojte sa, nepotrebujete žiadne špeciálne schopnosti ani drahé softvéry. Bude vám stačiť len vaša fanúšikovská stránka a znalosť konkurencie. Potom dosiahnete výsledok, ako je tento. Michal mal dosah na viac ako 187 000 potenciálnych klientov a približne 5 000 lajkov na príspevku, ktorý je na stránke, ktorá má cca 8 000 lajkov. V čom spočíva táto špeciálna technika? Jednoducho musíte nájsť taký obsah, ktorý sa už páčil fanúšikom vašej konkurencie a použiť ho znova. Nenavádzam vás však na kradnutie obsahu, iba sa ním inšpirujte, v prípade uvedte autora. Ako nájsť populárny obsah u konkurencie? Otvorte si vašu fanúšikovskú stránku. Tu hore kliknite na časť štatistiky. Počkajte, kým sa načítajú a prejdite nižšie. V časti Pages to watch dajte Add Pages. Tu zadajte názov stránky, ktorá viete, že je od konkurencie a je veľmi dobrá. Ja by som dal napríklad Erik Rakeťák Hoffman, lebo viem, že Erik sa venuje internetovému marketingu a zdieľa kvalitný obsah. Potom dajte Watch Page a stlačte hotovo. V tejto časti, kúsok nižšie, sa vám zobrazia stránky s veľkými dosahmi, tu vidíte vždy výsledok. Kliknite si na túto stránku. Načítajú sa vám najpopulárnejšie príspevky za posledný týždeň. Tieto príspevky uložte a zdieľajte ich pozdejšie. Alebo sa nimi len inšpirujete. Nezabudnite vždy uvádzať zdroje. Ak chcete vedieť, na ktorých stránkach sa zdržiavajú vaši potenciálni klienti, tak kliknite na link pod týmto videom. Možno sa vám podarí mať také výsledky, akými sa mi pochválil Martin Husárik. Martin mi napísal: robím všetko presne ako odporúčaš a napríklad včera mal môj príspevok o 30% viac videní ako na istom realitnom portáli za celý mesiac. Vyskúšajte to, ja vám budem držať palce. S pozdravom.